Dobrý deň prajem, moje meno je Maria, do tejto premeny ma prihlásila moja dcera. Každá žena túži prejsť nejakou premenou, tak som sa rozhodla, že prejdem aj ja. Napriek tomu, že sa pravidelne starám o svoju pleť, vidím, že tieto dobré kremiky, ktoré používam, tak už sú nedostačujúci pre moju pleť. Keďže art lifting je neinvazívny zákrok, rozhodla som sa pre ten postup z toho dôvodu, že sa môžem hneď začleniť do bežného aj pracovného života. Na mojej tvári mi vadí najviac toto tu vrátka moja, tie kutiky na pusinke. Úlohou nášho zákroku je pozdvihnúť kontúry tváre. V určitom veku už tie kontúry tváre padajú, to znamená úbytkom kolagénu, vplyvom gravitačnej sily padá tá tvár smerom nadol. Preto sa hlavne najväčšie také tie prejavy starnutia vytvárajú v tej spodnej a strednej časti tváre. Cítite tlaky? Áno, cítim tam. Ale nie je to bolestivé? Nie, vôbec. Teraz prechádzame k druhej fáze zákroku, a to je aplikácii špeciálnych nití. Sú to nové revolučné nite, tzv. Happy Lift. Je to niť, ktorá pripomína rybaciu kosť. Po svojich okrajoch alebo po svojom obvode má špeciálne trne, ktoré po aplikácii do podkožia sa krásne zachytia o podkožie a tým pádom vytvárajú ťah, ktorý my chceme. Výhodou tohto Happy Liftu je práve to, že má podobný efekt, ako je klasický chirurgický facelifting, ale nespôsobuje takú devastáciu tej tváre. To znamená, že nie je nutné potom byť dlhodobo na penke, nie je nutné nosiť nejaké špeciálne závesy tváre. Kľudne sa môžete v priebehu niekoľkých dní zaradiť do spoločnosti. Cítili ste nejakú bolesť? Nie. Nič také, hej? Také trošičku. Čeličky. Dobre. Častokrát sa ľudia obávajú, aby tie nitky im nespôsobili nejakú asymetriu tváre. Ja si myslím, že toho sa obávať nemusíme. Pred 5 týždňami sme urobili jeden zákrok, bol to náš nový zákrok, nová metóda, tzv. Art Lift alebo Happy Lift. Ako ste spokojná s týmto zákrokom? No, ďakujem pekne, pani doktorka, som veľmi spokojná. Boli nejaké ťažkosti vlastne po tom zákroku, keď ste odišli odtiaľto od nás z kliniky? Po tom zákroku boli trošičku také bolestivé tie pasáže, kde sa aplikovala tá niť. A ešte asi tak 2-3 dní som mala trošičku také bolesti, ale inak. Ináč je to už teraz v poriadku. Áno. Všimla som si na facebookovej stránke kliniky Envy súťaž o premenách, pričom jedna súťaž sa týkala zákroku Art Lift, pri ktorom som si spomenula, že by sa hodil mojej mamine, tak som ju do tejto súťaže prihlásila. Vykonaný zákrok sa nám obidvom veľmi páči a myslím si, že ešte krajšie ako bola.